Vítajte pri ďalšom videu. Predstavujem vám strom, ktorý je krížencom pagaštana konského a skôr dreviny krovitého rastu pagaštána páviového. Jeho názov je pagaštan pleťový a latinský názov je Aesculus carnea. Pravdepodobne ide v tomto prípade o kultivar brioty. Konkrétny strom na videu si rastie na miernom kopci na staničnom námestí v Košiciach na pravej strane, keď vychádzate zo železničnej stanice. Pagaštán pleťový je stredne veľký strom a rastie pomalšie. V dospelosti dosahuje výšku okolo 15 metrov. Niektoré zdroje uvádzajú možnú výšku až 25 metrov. Šírku dosahuje 10 až 15 metrov. Kvitne v máji nádhernými ružovými kvetmi v latách. Poru má sivú a jemne popraskanú. Listy sú tmavo-zelené, dlaňovito zložené a päťpočetné. Plody sú tobolky, ktoré na rozdiel od pagaštanu konského sú menej ostnaté. Obsahujú najviac 3 gaštany. Dobrým rozlišovacím znakom medzi pagaštanom konským a pagaštanom pleťovým sú puky, ktoré v prípade pagaštana pleťového nie sú lepkavé. V Košiciach sa s ním v dospelej generácii stromov stretnete ojedinele, ale v mladých výsadbách sa používa výrazne častejšie aj preto, že sa javí viac odolný voči poskáčikovi pagaštanovému.